je to tu moment, na ktorý som čakal asi 2 mesiace. A som si myslel, že toto video nikdy nenatočím. Ale je tomu tak. Končím na YouTube. Je to tak. A prostě už to nezvládám, ne. Ale to prank! Čau! Vítám vás u nového videjka. Takého kratšieho, ktoré bude trvať tak 5 minút. To je taký krátký pocket. No, toto je taký krátký pocket s vami. O tom, prečo teraz nevychádzajú videa. Tipy. Kokos. No, videa nevychádzajú preto. No, teraz upím. Videa nevychádzajú preto, lebo nemám postavený čas. A teraz reálne sa mi do nich nechce ten čas dávať. Ale pokúsim sa ten problém vyriešiť. Treba už do leta, teraz nebude žiadne video. Okrem nejaký šortík alebo príspevok vydám. No. A takže to určite nenieste a nemám na tie videá. Nemám na nich čas, pošte ani náladu to robiť, takže tá škola. Hovoríte si, prečo si nevydal videa, si to. No, pokiaľ sa mi do toho nechce, ale nebude, nekončím na YouTube, to nebude. Ale sa mi pokiaľ tých videí nechce tak, jak sa mi predtým chcelo. Bude každý deň aj 3 videá som natáčal, na 2 kanály, na 3 vole. No ale to už padlo. A ve veľkom. Ale že môžeme ešte budú nejaké tie videá. Takže sa rozhodnem, či teda skončím na YouTube, alebo ne. No, takže si 50 odberateľov Peťa. Ľudia, keď vidíte toto video, prosím, nedávajte mi prečo odber hlavne. Budem natáčať videa, budem aktívny na tomto kanále od 4 mesiac, možno až za 3 týždne. Určite treba už za 1 mesiac budú nejaký tých 5 shortov natočím, tých 5 shortov. Treba už do mesiaca 5. Treba už no, a je to nejaké 1-2 videa, 3. To, no. Ale na YouTube určite nekončím, to sa môžete tešiť možno. No, ale fakt možno. Takže chcem už vám poďakovať za tých neuveriteľné číslo, 50 odberateľov. No a dúfam, že raz dosiahneme 10 000. Raz. Môj cieľ do roku 2045. Ale len si povedal, to je jeden dáme. Aj keď musíme to. Náš cieľ je do konca roka dať 100 odberateľov. Aj do budúceho, ale bude 100 odberateľov. Jeden teraz je točiť nejaký šortík. A všetko, určite budú nejaké ešte tie videá herné aj herné budú. Ale takéto už asi ne. Budú aj reality, samozrejme niektoré, možno. Ale hlavne takto hry budú videá. Takže nekončím na YouTube, budem natáčať videá, budem občas aktívny. Aj keď mám už aj Instagram, Iskouskau 2, takže poďte mi tam dať follow. A to je všetko. Tak čau.